poslednú marcovú sobotu v tuto v malom štúdiu Slovenského rozhlasu odznie naše spoločné dielo Apollo Opera v rámci Radiohead Awards Festivalu. Apollo Opera je pre zmiešaný zbor, rozprávača a trombón. Ja som napísal hudbu, Martin Ondriska písal libreto, tak ho poprosím, nech nám stručne povie, o čo vlastne v tejto našej opere ide. Okrem iného, Apollo Opera pojednáva o jednej tragickej udalosti v meste zvanom kedysi Prešpurg. Toto dielo je hold obyčajnému človeku, ktorý zažil túto udalosť a žiaľ Bohu niekedy nezažil a neprežil ju. A je to aj uctenie si obetí tohto smutného náletu, ktorý sa udial. Chcem dať teda nielen hold tým ľuďom, ale aj miestu, ktoré je dodnes zanesené a znečistené. A bohužiaľ ešte aj možno bude ďalšími developerskými zámermi. Rozhodne vás pozývame. Vyberáme si aj teba. Od 28. do 30. marca. Tento víkend nevydýchneš. Viac na radiohlavy.sk. Radiohead Awards 2013 ti prináša RTVS na vlnách Rádia FM a Rádia Devín.